Rodinné dědictvo je pre nich posvetné. Musíš vedieť, že existujú nepísané pravidlá, pán Demir. Je to odkaz, ktorý nesmie byť zneúctený chamtivosťou. Demirovi som ponúkol spoločníctvo. Chcem, aby si o tom vedel. Teraz sme ďaleko od minulosti. Chcel by som, aby sa táto chvíľa nikdy neskončila. Sledujte príbeh lásky a zrady v seriáli Perla Orientu. Od pondelka do štvrtka o 21:40 v televízii Doma.